To je moc. To je už moc. A zle. No, tak by to mohlo byť. Ale on ich má takto. On by ich mal mať takto. On ich má takto. Preto u neho to tak aj zle vyzerá. Už nemá nejakú onu vadu. No, tá je dobré. Tak? No, zostaň. Hej, hej, hej. Isto. Zostaň. Zostaň. Tak je dobre, teraz je dobrý. Len tá hlava je nejak divne. Výborný. Už mu daj, lebo stratí záujem o to. Tak je výborný. No, teraz je dobrý. Už.